Dúfam, že som vás sympatická. A prišla som vám oznámiť, že som z obchodnej inšpekcie. Áno. Prišla som sem medzi vás a prišla som vám oznámiť, že sme práve pred mesiacom, práve v tomto podniku vykonali kontroly. Naša kontrola bola zameraná na skrivostok skladovania potravín v mraziacích boxoch. Možno viete, možno nie, ale podľa európskych noriem nie je prípustné skladovať do bedna, čili dohromady, potraviny mliečného a mesového charakteru. A práve v tomto krásnom podniku sme práve v tejto oblasti zistili závažné nedostatky. Takto, priateľ. Najskôr som povedala kolegyni Zlatici. Zlatica, nazli do prvého boxu. Zlatica otvorila box a to, čo som tam videla, ma hrubo urazilo. Na dne boxu sa válali rozmrazené rybie prsty. Ja som tam videla dolámané pice, roztopené priviňačky, proste to doma Gomora. Bola som zúfala a hovorím, dosť, nechcem to vidieť, nie! Toto sa stalo. A v tom momente hovorím, Zlatica, dajme im šancu. Dajme tým ľuďom nádej. Priateľa, my všetci sme sa tu prišli, pretože chceme žiť zdravo. Nie, my neuznávame takéto nedostatky, pravda? My? Áno, moja. My potrebujeme do denička dostávať samé zdravé látky, pravda? A také látky, ktoré sú stavebné pre naše kostičky, pravda? Čiže my potrebujeme do denička dostávať napríklad vápnik. A vápnik sa nachádza v ktorých potravinách, no v ktorých priečných anozlátnych priečných výrobkov. Lebo keď ty nebudeš do telička dostávať tieto zdravé látky moja, ty potom môžeš. Potom môžeš dostať jednu zákernú či nechutnú chorobu, ktorá sa začína na O a súvisí s tým prekajným toho vápnika s kostičky. Ako sa mojí volá táto choroba? Je tu niekto, kto vie choroba na O? Viete, píte, kričte. Osteoporóza. Osteoporóza, kričte. Mračiu. Osteoporóza je len základná choroba. Keď ty si myslíš, môj, že ty máš perfektnú kostru, ale jedného dňa kráčaš po ulici a tebe rúbne tomto chlebíku. Pani ženka to týka. Tebe rúbne tomto chlebíku. Ty lekáš v zemi, tam na vidla tým, ale všetky ty ležíš. Ostaneš tam ani to ťa nezodvihne. Bože, ja kúpujem. A jedného dňa, ty to netušíš, ty sa chceš ponáhľať na vlak, a to ja opnívam, dobra čísla, vy si je. Takže ty netušíš,